Nazdar, zdravím všetkých fanúšikov slovenskej automatizácie, veď aká iná môže byť automatizácia než slovenská. A pokiaľ ste začiatočník a pokiaľ neviete napísať ani čiarku kódu, využiť môžete tzv. Record a replay nástroje. Sú to nástroje, ktoré zaznamenávajú vaše akcie na stránke, potom ich prepíšu do reči počítača a potom si ten test uložíte a spúšťate ho do nemoty. Ak si teraz nejaký senior automation engineer vytrhal všetky vlasy, ja viem. Takéto nástroje zo sebou prinášajú rôzne úskalia a problémy a na tie v tomto videu takisto upozorním, nič sa nebojte. Poďme rovno na vec. Tak, pred sebou môžem vidieť projekt s nainštalovaným Playwrightom a bez dlhých rečí môžem spustiť nahrávadlo. Nahrávadlo spustím tak, že si prejdem sem do časti testing a spustím si Record New. Vytvorí mi to nový test, vytvorí mi to aj nový súbor a povie mi to, že to nahráva. No a tuto v prehľadači už mám nahrávanie spustené, mám tu nejaký panel možností, to si ukážeme neskôr. Poďme si rovno otvoriť stránku kiwi.com. No a teraz, ako vždy, mi stoja v ceste cookies a ja takto ako prechádzam po stránke, tak mi to našepkáva, čo by som mohol spraviť. Čiže napríklad, keď prejdem na tento accept button, tak mi to našepká aj takýto lokátor, ktorý vyzerá, že je celkom súci, pretože ten názov je celkom čitateľný. Takže keď si na to kliknem, automaticky mi to už aj uloží do toho súboru. A teraz budem chcieť urobiť nejakú takú jednoduchú akciu, ako napríklad zmeniť jazyk a následne overiť tento button. Takže zakliknem si to, zvolím si čo? Zvolím si slovenčinu. Tak, uložím. A teraz sa prepnem tu hore do režimu asercie textu. Potvrdím. A test mám asi hotový. Poďme sa na to pozrieť. Vypnem nahrávanie, vypnem prehliadač a poďme sa pozrieť, čo to spravilo. Takže môžem vidieť, že test je asi hotový. Vidím, že vyzerá celkom v pohode. Napríklad tie lokátory sú čitateľné. Ako vyzerá nečitateľný lokátor, to si potom ukážeme. Ale napríklad toto cookies sme si už v minulom videu ukazovali, že ja môžem preskočiť. No a je celkom fajn tieto veci, ktoré sú neni relevantné pre ten daný test, preskakovať, respektíve nájsť spôsob, ako ich obísť. Pretože my v tomto teste overujeme napríklad to, že to tlačidlo má správny text a nechceme overovať v každom jednom teste cookies. Čiže, čo chceme spraviť? Chceme toto nejako obísť. Ale samozrejme, takéto nahrávače, to je len také škriabanie sa po povrchu, takže tie nám takéto veci neumožňujú. Na to musíme nadobudnúť automatizérsky priatelia. Dobre, toto by bol prvý test. Ja si ho skúsim aspoň raz spustiť, či to funguje tak, ako má. Dobre. OK, takže asi to prešlo a asi to vyzerá celkom fajn. Test taký platonicky nevinný, ale už vidíme, že napríklad tu by sme to mohli spraviť nejako inak. Prípadne aj tú URL by sme potom mohli doťahovať nejako dynamicky z nejakého konfiguračného súboru. Poďme si ukázať ďalší test, kde to nebude s tými lokátormi až také ružové. Poďme si ukázať nejaký veľmi škaredý lokátor. Skúsim si nahrať nový test. Zoberiem si napríklad stránku, že airbnb.com. Keď otvorím Airbnb, asi na mňa zase vyskočia cookies. Asi určite, asi na ne počkám chvíľku. Opäť si ich zakliknem. A teraz budem chcieť ísť napríklad kam? Do Toskánska. Tuskany. Dobre, bez nejakého otáľania to zakliknem. Zakliknem si aj dátumy. Takže idem od 20. do 28. A pôjdeme napríklad traja. Tak, dám si search. A teraz budem chcieť overiť, že napríklad len tak zo srandy, že tento tretí, táto favorite ponuka, že je zobrazená. No a keď sa na to bližšie pozrieme, tak mi to ponúka takýto veľmi ohyzdný a veľmi komplikovaný lokátor, respektíve spôsob, akým by tento nahrávač navrhoval, aby som našiel tento element na stránke. To bola veta. Keď si to zakliknem, nahrávanie si vypnem, aj prehľadač si zavriem, tak sa poďme pozrieť na ten test. Ten test musím natiahnuť na celú obrazovku a aj tak sa mi nezmestí celý. Každopádne poďme si ho pozrieť dopodrobna. V tomto bode otváram stránku, to je asi fajn. Akceptovanie cookies, to už sa nebudeme opakovať. Tuto nastáva asi prvý problém. To sú tieto dátumy.
že ten test som si nahral dnes máme 19. februára, no a ten test mi prejde pravdepodobne dnes, možno zajtra a potom už nikdy, takže tu by som potreboval nájsť spôsob, ako dynamicky vyskladať tento dátum. Čiže by som zase potreboval nejaký kus kódu a svojej logiky na to, aby som vedel napríklad vyskladať dnešný dátum plus jeden deň a dynamicky to doplňal sem v takomto tvare. Takže to je taký prvý problém. A druhý problém je napríklad tento, kedy ten lokátor, respektíve spôsob, akým hľadám ten element na stránke, vyzerá tak, že ho musím scrollovať až do nemlátom, niekde tuto nakoniec. No a vidím, že sa skladá z jednotlivých elementov, to znamená, v tomto elemente hľadá tento element, v tom tento a tak ďalej a tak do nemoty. A to by nebolo až také zlé, ale oveľa horšie na tom je, že tieto elementy majú takéto katastrofálne triedy, ktoré sú pravdepodobne náhodne vygenerované nejakým CSS preprocesorom a na toto sa jednoducho nedá spoľahnúť. Čiže ak budete mať vo vašich testoch toto, a nemusí to byť také dlhočízne, môže to byť aj kratšie, napríklad takéto niečo, tak aj tak je to zle. Aj tak to nie je úplne správne, pretože takéto testy vám budú časom padať a minimálne budú nečitateľné. Takže nielen, že sa na ne nebude dať pozerať, ale ešte budú aj nestabilné. Ja to vrátim, skúsim si ten test spustiť, že ako prebehne aspoň prvýkrát, či aspoň jeden back zvládne, ale určite by som takýto test neukazoval ani v robote a ani svojej babičke, pretože by tam bolo veľmi veľa roboty ešte s tým, aby ten test mohol bežať pravidelne. No ale keď sa pozriem, tak asi ten test zbehol. Vyzerá, že hej, aj tento posledný krok zbehol, takže asi fajn, ale každopádne je tam ešte veľa vecí na opravu. Takže priatelia, ako sme mohli vidieť, takéto nahrávadlo je celkom šikovné, pokiaľ s automatizáciou začínate, ale určite sa na to bezhlavo nespoliehajte, určite nestávajte vaše automatizačné riešenia iba na tom, že preklopíte vyklikávanie manuálnych krokov na stránke do automatizácie, pretože to bude nestabilné, bude to časom pomalé a tá stránka a tie automatizačné nástroje vám toho ponúkajú oveľa viac. Ako napríklad komunikáciu s backendom, komunikáciu s vnútornosťami toho prehľadača, ako je local storage, cookies, session storage a podobne. Takže ak náhodou takéto testy začnete, určite sa poradte s niekým skúsenejším, kto vám bude vedieť poradiť, ako s nimi ďalej. No a to bolo z mojej strany všetko, ja som Furbo a učím vás testovať automatizovanie. Čaute.